Dobrý deň, vítam vás už u 11. časti, som ešte stále zachrypnutý trochu. Madagaskar ideme si poraziť, takže skúsime tu Madagaskar. Sa mi zdá, že Madagaskar je celkom ľahká, tam bude prvý, sa mi zdá, že tu už bude ako gorila. Ja by som sa začiatku dal iba tieto dve mačky a potom by som dal, skúsim takú taktiku a dať ho iba s týmto. No a vlastne mne sa zdá, že ja by som mohol potom aj získať tie true formy na tie mačky. Lebo proste true forma sa hodí moc. True forma je vlastne zosilnenie tej mačky, ale no nie je to až také ľahké zasa, lebo je to a tak no dá sa to, ale no počkaj, už sa mi už to zdochlo, prepáčte, lebo som si musel odskočiť, tak som za vás rozprával, ale nebojte, ubrali nám iba zo pár. A presne tento tom som minulej čase nevedel vysloviť. A už som musel ho menovať. Volá sa baobab. Presne Madagaskar, tam moc týchto baobabov je. Sú tlsté, vysoké ani nie, a je skôr také tlsté, by som povedal. A ukrývajú v sebe vodu vlastne. A vlastne zatiaľ to viem pekne poraziť. Som hovoril, že tu bude prvá gorila Madagaskar, aj keď tam neviem, hej, tam žijú gorily. Takže ho trochu šmahnem. Dobre, gorila jednu vyzerá, že už vystre, áno, vystrelo. Dám tu tornádo. A dneska by som chcel ísť až k baranovi. By som ho chcel. A dobre, porazili sme. By som chcel surfiť tu, prepáčte, že by dlhú čas ho nevylepšili, lebo proste nemali na to peniaze. Dobre, hen takou taktikou to už nebudeme robiť. Iba by ste vedeli, je to veľmi. Takže dám tu za začiatku zdoba a oni, kým tam vlastne prídu, tak našetrím na artistu. A artista je dobrý. Vy viete, artista je jeden z mojich topiek. Takže už útočia, dáme si tu takto. Artistu, on tam vlastne príde. Áno, príde, presne. A on ich porazí. No dúfam, že to robí rýchlo, lebo už máme celkom dosť naše. Takže by sme tu mohli dať. Prepáčte, mi to trochu pootáče. Túto mačku som nevedel ešte útočiť. Ja nemám na ňu, dobre. Dám do motorovku, na to vyrieši. Šout Aráby. Toto by sme mali žiadna obťažnosť, podľa mňa. No, vyzerá to veľmi ako ľahký level. Mne tu zatiaľ nič nevyšlo, ale má tam ako pomerne veľa zvierat, som ich šmahol, lebo vyzerá, že tu nikde bude ani gorila žiadna. A proste prečo sú len také zvieratá, ako tam ukazujú tú battle. Na tej bejske. To by bolo ako super. Dobre, tučniak tu je. A tučniaka sme už mali. Aj mega slabý. A mám aj nádchu. No, sa mi zdá, že už ho môžeme vylepšiť. Surfristu na 10. No, nie, 9 joj. Tak to si ešte počkáme, kým ho takto dobre môžeme vylepšiť. Dobre. Chana. To neviem ani, čo je. Chana. Niečo podobné ako Čína. Dobre, dáme tu prvé dve mačky. Ešte túto stenu za 150 €. A teraz si vlastne musíme našetriť. A ja som zvedavý, či vlastne dokážeme ako dôjsť na tretiu sériu a poraziť Teach Bambana na prvý pokus. Tak na každému youtuberovi, niektorým youtuberom sa to udarilo. Prvý pokus. Tak ale ja nie som. Takže iba by ste vedeli. A vlastne ja si dám ďalšiu mačku, lebo tie hlavné, tie Michildy, no, to všetko sú Michildy, ale
chcípli. Takže si to tu takto podávam. Táto pilka je dobrá na železných. Ona ich vlastne im bere život. Ona rýchlo otočí a železný dáva iba 5 v živote. A sa mi zdá, že má ešte normálne, že uberá. Napríklad hroch viem, že má 100 životov, takže 100 razy hitnúť. A je tá, čo má takú abilitu, že mu bere normálne životov. Tak tá je dobrá. Pretože neviem, ale tak tie mačky treba si váž. Nech ho predať. No, som hovoril o tom leveli, kde vyjde strašne veľa tučňakov a sú tu. A vyzerá, že mám s nimi trochu menší problém, ale mám. Isto ich porazím. Mám s nimi problém, ale títo ma už neporazí. To si pamätám, ako vyšli. Vtedy sa priznám, som ešte nenatáčal, tak som chcípal. A teraz to nevyzerá tiež nádejne, ale mohli by sme to prosiť. Aj porazíme, tak bez problémov tu nebude. Ako, oni sú vlastne, neviem, ako je Chanan, má čokoládou. No, ale čo už. Porazíme to, teraz to rozdrtíme. Máme tu celkom dobrý tým. Ako, ide to aj podľa týmu zase. Takže vyhrali sme 17 000. No, takže už máme ochu 9, ja to tak budem Sahara, no, to porazíme. A ako ste si mohli všimnúť, aj viac energie mi to bere. Tu bude prvá kosa, takže vlastne dneska splníme ten cieľ, čo sme chceli poraziť kosu v tomto videu. Takže dúfam, že sa to podarí, ak nie, tak to nebude až také dobré. No, vlastne teraz už by sme si mohli dať artistu. Dostaneme viac peniazí. A ja by som vlastne teraz tu vyslal, keďže my odporážame, Surface. On útočí dobre, on je silný. No, on tam dopláva teraz, presne. Dáme si ďalší level. No, porazíme to, lebo tá koza je slabá. Možno by sme mohli už aj nejaký ten zlatý tiket dostať. Ja by som chcel Uberku, aj keď to nebude dark Uberka. A ja chcem iba Uberku. Niečo padne, lebo mne tak dlho nič nepadlo. No. Ani raz mi žiadna Uberka nepadla. Takže kozy turističné šmahnem. Tak, nebolo asi ani treba. Že sa zamierávajú na bejsku. Že máme 2,5. Keď budeme mať 2,9. Možno tu Egypt. Tam sme boli na dovolenku. Som zvedavý, čo to bude. Tak by sme tam možno aj mohli dneska v tejto sérii vylepšiť surferistu. Ja by som bol aj rád za to. Počkáme, kým tu niekto dobrý vyjde. No, dáme si tu normálnu mačku. Takto, ešte aj artistu. No, neviem, či dneska ho asi už nestihneme vylepšiť. Prepáčte mi, ak to nestihneme. Ale v budúcej časti už musím. Lebo neho treba, bo čím silnejšie, tak tým aj sa mi zdá, že rýchlejšie. Tak budeme potrebať silnejšie mačky. A ten surferista je dobrý kandidát, lebo ja som ho mal na trofeu, má bol mega silný. Takže toto porazíme ako nič. Poserám. Lebo vlastne tam je presne táto soška aj. A toto sa už neviem ani koľká je čas. A ja asi to pozriem, nebudete vidieť mať označené a rád by som otvoril tie tikety. Budem rád, ak dostanem napríklad z tohto levelu nejaký ten tiket, šmahnem ich a teraz je tam ešte znova koza turističná. No, je to barán a ja ho budem volať koza turističná. No, máme 19 000 expov, máme 2,7. Ak by sme dostali 20 000, tak sme ako Turkej. Tak, no, tu už bude viac. Tu už sa mi zdá, že bude nový typ. Ja som si istý. Asi takto aj bude. No. No, je to presne tento kôň. Oni sú známi aj tou povesťou. No, ako vidíte, sme už pri bejske, tak ich ošmahnem. Takto motorovka to rozpíli im bejsku. Aby som aj motorovku potom vylepšil. Ja ho vylepším ako.
tu isto vylepšíme tiež. A ja by som si aspoň tie myčel, lebo zatiaľ ho až tak nepoužívam, že mi ho treba. Najprv tie, ak potom myčeldy bude treba všetky. Nech sú na maximálke, čo môžeme mať zatiaľ. Bo to vždy je lepšie mať ich. A tu pozerám, že nič nové, ale je ich tu premnoženo hentektívku. Možno by som dneska stihol ešte. A ja som si nie istý. A ak dostanem 20 000, tak to stihnem s tou. Tak ja by som bol rád za to, že porazím, budem mať nového surferistu. Bude na 10. Dobre, máme presne. Takže ďakujeme tomuto levelu. A je to vlastne posledné, čo robíme v tomto videu, tejto časti. Tak. A iba aby ste vedeli, bude to mať nekonečno časti. Takže ideme level 10. Môžete si aj takto potom poslať. A tak dovidenia, vítam vás potom u nového videa, ale zatiaľ sa lúčime.